Športuješ a stáva sa, že počas športového výkonu dostávaš svalové krče. Je jedno, akému druhu športu sa venuješ, stáva sa to naozaj každému. Dôvod toho je to, že strácaš veľa tekutín a s tekutinami sa ti z tela odbudovajú aj základné minerály a predovšetkým elektrolyty, ktoré sú kľúčové pri prenose elektrických impulzov do svalu, srdca a nervov. Ak máš nerovnováhu týchto minerálov, telo ťa jednoducho vypne, pretože sa chráni, nechce sa zničiť. To je vlastne obranný mechanizmus organizmu. Telo nikdy nebude klamať a vždycky tomu telu musíš naslúchať. Ale máme riešenie pre vás, pre všetkých tých, ktorí máte tento problém, alebo pre všetkých tých, ktorí sa venujete aj takýmto športom vytrvalostným alebo silovo vytrvalostným, aby ste nepili len čistú vodu, ale aby ste pili látky, ktoré sú veľmi dôležité a kľúčové k tomu, aby ste mali ten výkon plnohodnotný a vedeli ste si užiť celý ten tréning a na konci tréningu sa nezranili. Iso Power Energy od značky Body Nutrition, jontový nápoj, hypotonický, izotonický, obsahuje všetko to, čo má nápoj obsahovať. Je určený všetkým tým, ktorí chcú zo seba dostať maximum, chcú si ten športový výkon alebo ten výkon aj užiť, nechcú len trpieť celý tréning a samozrejme aj pre tých, ktorí chcú do organizmu dávať kvalitné živiny a účinné živiny. Hypotonický nápoj 2 odmerky do pol litra vody, izotonický nápoj 2 odmerky do 2,5 deci vody. Počas výkonu užívajte nápoje hypotonické. Táto ponuka je veľmi zaujímavá. Máme tam 5 príchutí, väčších, menších balení, takže určite veľmi odporúčam. Máme to vyskúšané a výsledky sa dostavia okamžite. Ten tréning, ten výkon budete úplne ináč prežívať. Takže ahojte kamaráti, vidíme sa v ďalších videách.